vítajte u ďalšieho dielu God Game Empire. Viem, že strašne dlho nevyšiel tento diel, mal som veľa povinností a nebolo času. No tak to dohnať. Takže, poďme sa pozrieť na tie naše úlohy. Už som aj zabudol, ako sa to ovláda. Ale viem, že tu sú tie úlohy. Pozrieme. Dobre. Dáme darovať drevo. Hotovo. S plnou silou. Som zvedavý, čo to je za úloha. Takže máme vylepšiť kasárne na úroveň 2. To ideme hneď zrobiť. To je ľahké. A unáhlíme to zadarmo. No. Máme tu vlastný lukostrelec. Poďme si ho naverbovať. Dobre. A ešte som nevidel, čo to tam je. Pozrieme sa. Ešte tam je... No, dobre, s plnou silou toto je. Takže vlastný kľúčostrelec. Ešte toho musíme naverbovať. Kľúčostrelec to je tento. Dobre. Čo robíme? Som naspäť. Pozrieme sa, či nám natáča ten Basidem. Basidem nám natáča bez problémov. Dobre, tak už ešte sa nám robí ten kušostrelec. Počkáme chvíľu. Agar, kde môj kamarát spomínal. Dajte mu tam ešte jeden like. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže to nechceme vybrať. Pozrieme sa, či nemajú nejaký problém. Farmári. Žiadny nemajú problém. To je dobré. A myslím, že sme už splnili tú úlohu. No, asi teraz budeme útočiť. Neviem. Pozrieme sa. No, budeme útočiť. Útok. Taký hrad barónov na nás útočí tiež. Takže my vrátime im to druhému hradu. Musím chvíľu počkať. Ide nám to... No takže... Načítava. Chceme si jednu diel. Dnes robíme len taký 8-minútový diel. Lebo... Mám veľa povinností. A správne by som nemal teraz začať, ale snažím sa. Konečne sa nám to načítalo. Dáme automatické vyplnenie a dáme útok. Dúfam, že to vyhráme. Dáme im takéto kone. A už idú. Tu na nás útočí vojsko. Pozrieme si informácie. Tak to je jasné, že to obránime. Z toho si nerobme žiadnu vedu. Dúfam, že budú naše
diely God Game Empire budú vychádzať viackrát. Tak sa to celkom prehrieva. Takže musíme dochupiť, lepšíme plniť ďalšie úlohy. No, vidíme. Daj občanom prácu. No tak dobre, vylepšíme drevorúbača na 3. Máme to zadarmo. Dobre. Myslím, že úloha už je splnená. No, ešte jeden, to som si nevšimol. Hotovo. A máme to. Celkom pekná odmena. A máme plné sklady a neviem, čo máme s tým robiť. A máme dosť veľa rubínov, ale to pekne uskladníme. Veľký neprečes. Takto nič, to už utočíme teraz. No poďme silový tréning. Level 1. Tu máme ten silový tréning. Tak dáme si ho odsvaknúť. A už sa to robí. Aspoň ich máme priveľa. No. Tak ešte natočíme 3-2 minúty do 10 minút a ukončíme tento diel. Dúfam, že sa vám bude páčiť. A keď dostaneme aspoň 2 lajky, natočíme ale všetko závisí od vás. Či vy nám alebo my si na nich počkáme. My ich chceme skorej, takže prosím, dajte nám tie odbery, že by sme mohli vám natočiť špeciálne video, ktoré sa vám bude určite páčiť. Hotovo. My asi máme zakúpené VIP, lebo neviem, prečo to môžeme vylepšovať bez rubinov. Vylepšiť. Počkáme si tých 50 sekúnd. Nie, radšej to urýchlime. Máme pokoj. Tým, že môžeme vylepšovať zadarmo všetko v urýchlenom čase, tak to je úplná výhoda, lebo keby sme to mali robiť tak, že by sme mohli dávať rubíny. Od A do Z, to je jedno. No, dobre. Čau, čau.